Jo, keď čaute ľudia, vás tam pri mojom novom videu po 3 dňoch, 4. Zase som nebol aktívny, lebo ja neviem. Ale šelinu som už dal. Dal som aj 40 000 trofí, 20 prestíží. Prečo tam mám kita? Len tak, tam mám kita, keby dačo. Proste mal som tam Leona, ale dal som tam kita. No a dneska ideme pušnúť Dauga. A ja to mám nahlas. Jop. Toto je až moc ticho. Tak. OK. Kamo, nie, ja hram oné. OK, ja som si dal úplne iný showdown. Ja som si dal ten. Čo sa deje? More, nerob. Ja som si dal toto. Kamo, a kliká tam myš vôbec? Dobre. Kamo, ja sa modlím, nech ten Daug nebudem ho pušovať zase 1000 rokov, aj keď Daug by mal byť úplne ľahký. Ale no, uvidíme no, ako bude. Daugos, niekto má spekti. Zapík, čo má spekti, tak je frajer, alebo má spekti. Ja neviem prečo, ale proste má spekti, tak som rád. Že má spekti. Bum! Kako star powerka, tá gadžeta. Gadžeta je dobrá. Nie, zase tento Madiut. OK, poď. Ne, ja som si dal ultu, len tak. OK, ale to asi nevadí. Dobre. Nice. Mandy to nedá, ultu nie. Tak nič. OK. Mám aspoň Pavre. Pavre Kuby. Daj mi. Ha, díky. Let's go! A win! OK, showdown. Boom. No, ja som ho netrafil. No nič. Dobre, moja chyba. OK, kámo, 806. Fúúú. Takže mohol by som ho dať na tú 1000, no tá šelina nevyšla, to sa mi už fakt nechcelo. Potom ďalší deň som ju dal a potom som pušoval Tereza, 3 dní som dal 5k trofí. To môžete vidieť aj z minulého videa, tam som ešte mal 5. Nie, 35 tam som mal a už mám 40. Reálny push som dával, no. Joj. Riko, dobre, poď sem, Riko. Rikočet. TNT. Joj, to už dlho není v brávku. Som ani TNTčka nezažil. Iba v tréning, v tom štarterovom. Čo tam hráte za tú šelinu, to prvé kolo, či úplne to štartovné. Chytilo ho? Dobre. Nice! Let's go! Free, tie power cuby. A Crow! Ty kokos, to je zabijak!
Nice, máme win. Ok, kámo, toto by mohlo výsť táto hra. Ricochet. Melody. Kámo, na parádu TNTčka. Že už nefungujú. To zdemolovalo toto celé to. Bum, bum, bum. Takže Ember je OP, fakta, ale Capek nešiel po mne úplne, že bol blízko, jak bol. Ale ináč je naozaj, on je strašne OP. Haha. Mám ďalší live. Bum, bum, bum. Nestihol to. Bohužiaľ, nestihol si to, bráško. A na čo som si to dával? Bože môj. Hero Mortis, to je, ty kokos, to je reálny hrdina. Teraz ma Melody zabije, lebo sa ku mne dešne, no, čo som vravel. Ale nájsť aspoň win. Hej, showdown. Joj, by. Teraz si trafí, no nič. Okej, poď sem. Bum! 12 powerov, let's go. 800 pade. OK, som na 900 na pohárkoch, kámo. OK, ty vole, tento push, to je už 20 minút. Kámo, to je dosť veľa. No proste push. Ale samozrejme môj cieľ je dať master. Potom už mi je jedno, že či dám pro alebo nie. A proste je to môj cieľ, ale neviem, že či sa splní. Takže trénujem. Tak by sa mi mohol rýchlejšie splniť. Budem trénovať. A zatiaľ som tak na mytiku, no. To ešte bude legendary. Ale akože aj ten prok by som chcel dať, ale master je hlavný. Jau. Ja, ne. Ne. Ty kokos, ale tá je silná. Ja ho mám na 27 alebo 26. Ale dobrá je tá Juju. Ale mňa zaujíma, že aj či tento ušiak je silnejší, keď mám pavre. Reálne zdrhaj. To... Čo som teraz robil? OK, to nikto nevidel. Piu. Let's go! OK, ďalšia hra. Let's go. Dobre, však tu niekto není. Či bude? To je asi mi jedno, že či tam niekto bude v týchto krikoch, lebo ho zabijem. No gadgetov. A nikto tu není. Dobre, ešte, že Daugovi neskazili túto gadgetu. Aby som bol kamo, ja by som bol smutný. Moc by som bol smutný. Lebo Mortisovi skazili, kamo Spikeovi za mňa veľmi. A už odišiel. A kde si išiel? Javinačko. Ne, ten Javinačko ide preč. Bum, bum. Tak nič, tá ma vyklepala. Môže to byť posledná hra, keď dám prvé miesto asi.
Alebo tam ako vždycky pri každom puše mi dá 999 alebo 998. To mi fakt, že pri každom dá. To je reálne tradícia, z toho sa stáva. Aha, ja, že to dobre idem, ale ne, ona ma trafa. A dobre ide Dávid nejaký. Aký Dávidov, chýbajú mi tie TNTčka, už by ma odpálil, ale dobré, že tu nie sú, lebo by ma odpálil, no. A je to SpongeBob. SpongeBob je buď špongia, alebo sír. Teda ja som si neistý. Ani som si nikdy nebol, že čo to je. To bolo niečo medzi. To je sírová špongia. Ne? Dobre. Dobre, ale dodžol som to nejako zázračne. Dobre, toto už nedodžujem, no, na nič. Ne. No, ja som si minul. Okej. Kámo. Veď ale, ne, to čo je toto? Prečo vždy poslednú hru mi dá reálne sa stávať toto? Že to len tak dodžnem a aj tak ma zabije reálne niekto. No, čo som vravel, kámo. A kámo, získal som prestíž 1 na Dauga. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A ak chcete, tak mi môžete dať like, odber, kámo. Ja budem rád, ale predtým, než toto video skončí, tak sa vás chcem spýtať. Napíšte do komentu, že či by ste chceli zase tie Brookhaven roleplaye. Iba tak ma to zaujíma. A čaute. Ja vám toto musím ukázať ešte. Krása. Čo? Prestige 1. Let's go. A máme upgrade. Že ako hovorím, ak sa vám toto video, tento push páčil, ja budem len rád, nezabudnite sa nechať like, odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.